A Braňo, dobré ráno. Braňo nám už vysvetľuje, čo všetko robí a musíme povedať, že sa veľmi tešíme, lebo však polemiky, keď je v Teleráne, tak to je vždy dobrá náladička. A dnes teda špeciálne, keďže je pondelok, tak potrebujeme nejak zvesela štartovať. Branko, dobré ráno ti prajeme. Pekné ránko. Krásne ráno, vítaj, veľmi sa tešíme, že si tu, že sa usmievaš. Začneme trošku nemilejšou situáciou, ktorú už máš, chvála Bohu, za sebou. Ty si nás pred 2 rokmi vystrašil, pretože priamo na koncerte si sa zrúbal z pódia. Ako sa máš? Mám sa veľmi dobre. Mám dva šrámy, jeden je tuto taký dosť veľký, taký asi 12 štichový. Aha. A ďalší mám tuto na lakti. Dvojitá fraktúra ruky, 3-hodinová operácia v Trenčianskej nemocnici, takže pozdravujem celý tým, akože urobili fantastickú prácu. A ešte pípaš na letisku s tými skrutkami? Titánom sa nepípa. Ale je tam. Titán je tam, dokonca magneticky rezonančne som akože v pohode, to znamená, že môžem jesť na magnetickú rezonanciu. Ale vraj tie detektory to vedia zistiť, že je tam titán, ale tým, že to je titán, tak to neriešia z bezpečnostných dôvodov. Lebo tak je to... dobré, tak je dobré. Asi je ti nič platné, keď ti poviem, že jazvy sú sexy. Takže aspoň niečo je dobré na tejto celej veci, ktorá sa udiala. Operáciu si vraj vnímal ako súkromný koncert. Čo si pod tým máme predstaviť? Že trenčiansky tým... Tým, že som bol pod fantastickými sedatívami, tak som si dal súkromný Red Hot Chili Peppers koncert. Aha. Naozaj, reálne som bol na Garden Party, kde mi hralo Red Hot Chili Peppers. A spolu so spevákom a s Fleom som vrieskal Aeroplane do mikrofónu. Tak, dobre namiešali. A do toho ma zobudil môj kamarát, ktorý tam z okolností primár na psychiatrii v Trenčianskej nemocnici. A hovorím mu, že prečo si ma zobudil, veď som bol na Red Hot Chili Peppers koncerte. Tak som si potom vedomil, že ešte ma tam aj dokazajky dajú. Takže bolo to také zábavné, no. No dobré, ale ovplyvnilo toto zranenie nejako aj tvoje ďalšie vystúpenie, lebo však my ťa poznáme z toho stageu, ako showman, ktorý tam tancuje a roztancováva, roztlieskáva tých ľudí. Dva týždne som nebol schopný ísť na stage, pretože fakt ma to aj dosť bolelo. Mm-hmm. Natriasať sa, alebo vôbec niekde sa štrapacírovať by to nebolo dobré. Ale dva týždne na to som si potom povedal, že chalani, skúsim dať pár pesničiek, treba prelomiť nejaké také tie potenciálne traumy z toho, že čo sa mi stalo na stage. A tak som začal potom v tomto období plus minus som začal hrávať s chalanmi zase naspäť s Ortézou, pár pesničiek a tak som sa potom postupne vrátil späť. Mm. Čiže bola to tvoja aj tá rekonvalescencia už priamo na stage, že si sa hýbal a že už si ako keby zase dával tú energiu. Vieš čo, áno, priznám sa, že som aj taký možno trošku nezmar, lebo presne mesiac od operácie som to už oslovoval v Chorvátsku. Že som si jednoručne... S rukou hore. Odšoferoval som si jednoručne do Chorvátska a presne tam som v mori rehabilitoval a veľmi mi to pomohlo. Aha. Výborne. A hovoríš o akejsi traume, respektíve vymazať ten zážitok, ktorý sa stal. Máš teraz nejaké špeciálne požiadavky, aby pódia mali zábradlie a podobne? O to viacej si dáme väčší pozor. Aha. A samozrejme sledujem, či je to olemované nejakými bielými páskami. A ohľadom tej traumy, to je ešte taká tiež zaujímavá vec, že som nechápal, že môže byť nejaký posttraumatický stav. Mm. Ale keď som prvýkrát išiel na ten stage, tak naozaj sa mi roztriasli nohy, že to fakt, akože... Takže to podvedomie naozaj sa bráni, že nechoď tam, lebo sa ti môže niečo zle stať a treba to prelomiť. Niekto má taký posttraumatický šok, že začne napríklad piecť chleba alebo úplne niečo, čo vlastne mu nie je blízke a to si začal aj ty a jeden si nám priniesol do Telera. Áno, tak som si dal také, že menej som spal, ale doniesol som takýto čerstvý chlebík. To je tvoja výroba? Moja výroba, presne, robím to už asi tretí rok. Aha. Je to taká úžasná vec, že to je taký stredoeurópsky chlieb. Je tam maďarský kvások a špaldová múka. Maďarský kvások mám z Maďarska kvôli tomu, že presne ak bol COVID, tak také dievčatá od Galanty si povedali, že poďme sa naučiť aspoň chleba robiť, tak išli na školenie do Budapešti. A odtiaľ priniesli takýto nejaký kvások, ktorý sme zistili, že je úplne najlepší. A teraz si rýpnem, budeš že chlebík iba držať, alebo nám ho aj odkrojiť? No idem to odkrojiť, samozrejme. Dobre, wow. Si rýpla. Ako babka tam... Aj chrumkáva kúroka. Tam sa to aj prekrížikuje. Výborné. Čakaj, a ten zvuk. Úžasné. Je to taký, no... A je to je niečo, čo ťa baví stále? Ako často pečieš? Pečiem tak 2 až 4 chleby do týždňa, lebo sme dosť chlebomili v rámci rodiny a keď nie je chlieb náš domáci, tak sme z toho nešťastní a musíme kupovať tie kupované a tie nám tak nechutia. No dobrá, ale vieš, ja sa vždy bojím, že toto keby som napríklad začal robiť, že ten chlieb mi nevydrží tak dlho ako ten z obchodu, alebo sa mýlim? Vieš čo, tento vydrží tak, že on nesplesnivie.
Fakt? Nesplesnivý. A je to tým kváskom alebo? Je to aj kváskom, je to aj tým, že samozrejme nedržím to v nejakých igelitových sáčkoch. Aha. Takže igelitové sáčky nepoužívať doma. Čiže máš to v chlebníku normálne, alebo teda v tom... Alebo v takejto utierku? Utierku, mám takú utierku, takú uzatváraciu. Mm-hmm. V podstate také vrecko. Ktorá má vzduch, ale áno, hej. Normálne sa to dá kúpiť v takých tých obchodoch pre pekárenské záležitosti. A ešte moja pani manželka urobila... Nemyslíš vážne, ty, že ideme počas rozhovoru. Ja si vydala tanierik, ale... Lebo kto chce opätku, tak dáme. Čo môžem koštnúť? No musíš. Je to, toto je aké exkluzívne. Najlepší rozhovor zatiaľ v Teleráne. Áno, berte si všetci hostia príklad, prosím. Všetci, ktorí po 8 prídete. Ale tá vôňa toho chlebíka je fakt, že je úžasná. Tu máš opätku pre teba. A máš aj nejaké špeciálne tajomstvo, čo si za tie roky zistil, že musíš ten postup a toto dodržať, aby ten chlebík vyzeral a kutil? Tým, že bol vymyslený, že to bol vymyslený niekde v Maďarsku. Nie je to možno nejaká tradičná, nejaká rodinná receptúra, tak naozaj dodržiavam tie tri preklady po 40 minútach, má to svoj čas. V podstate proces vytvorenia toho chleba je jeden celý deň, od prikrmenia malého kvásku, urobenia veľkých kvásku, až potom celý chlieb. Samozrejme, medzi tým normálne fungujem, to len o tom, že som si toho vedomý, že o 6 hodín by som mal začať robiť chlieb a tak ďalej, to znamená, že mám akože veľkú slobodu v tom. No počúvaj, ale toto je... Je to vynikajúce a ja budem neslušná, ja idem papkať tento chlebík. To je podľa mňa veľký záväzok aj voči kapele, že keď idete na koncert, tak chlapci už ti nepíšu, že Bejzo, že chlebík, nezabudni chlebík doniesť alebo niečo také. Vieš čo, vod som ich až takto nerozmaznal, pretože raz som si priniesol takto trošku chlieb do kapely, do skúšobne a Ľubenko a ešte niekto to ochutnal, že ešte chlieb je fantastický. Tak som zistil, že... Skupine nám už mávajú, že prečo jeme tu, keď aj tam je veľa jedla. Nebojte sa, my prídeme aj za vami. Ale... Nakrájam vám chlebík, dobre? Spravíme taký barterový obchod s kuchyňou, že vy nám donesiete vaše a my vám ponúkneme naše. To sa mi páči. Braňo, ale vidíme, že si priniesol aj čili papričky. Venuješ sa aj pestovaniu? Dneska ráno som vybehol na záhradu, že či už mi, čo mi dopieklo... Dopieklo. Dopieklo. Áno, čo mi dozrelo. Tak mám také viaceré odrody, ktoré už sa môžem pochváliť, že už sú dozreté. Chalapeño. Klasika. Jasné. Škorpionik. Ne, toto je Scotch Bonnet jamajská, už taká dosť kúsavá paprička. Dobre, to už je tak, že mliečkom už potrebuješ zapíjať asi, hej? Áno, keď to prežneš. Toto je indické chili, ale India paradoxne nerobí len extrémne štiplavé. Toto je taká fakt, že veľmi príjemná paprička na také niečo ako štiplavý baráni, no. Aha. Ale toto je úplne iná vec, toto je thajské chili a toto aj, je teda iný krát. Aha, lebo toto... Naozaj, lebo vyzerá tak nevinne. Štandardná chili paprička, by si ja si povedala. Ja to tak poviem také, že indické chili toto neštiplavé visí, ale toto už stojí. Aha. Takže pozor na tie stojace. Toto je to poznávacie znamenie, ale spomenul si jamajskú chili papričku. A ty máš údajne Jamajku veľmi rád aj ako dovolenkár, cestovateľ. Prečo? Čím ti učarovala? No, priznám sa, nebudem machrovať, že som tam bol veľakrát. Bol som tam iba raz v 98 s kapelou, medzi prvým a druhým albumom, nakoľko sme o tom spievali až toľko, že my si povieš, veď urobme výlet. A Jamajka je úžasná, exotika. Je to v podstate tropická oblasť, ktorá je ale bezpečná. To si ľudia neuvedomujú, že keď idete napríklad niekde do Afriky, do tropických oblastí, tak tam to nie je sranda. Však háveť, choroby a tak ďalej. A Jamajka je v podstate v tom istom pásme, ale tam nemáte nič nebezpečné. Okrem a ešte nejakej... tam majú ska a reggae popri tom. Ako je pravda, že v troch ústiach riek tam žijú veľmi lokálne krokodíly, ale inak Jamajka je v tomto akože easy. Není tam nič jedovaté, nič nebezpečné, okrem tých troch ústí riek, ktoré sú všeobecne známe, že bacha, tam je krokodíl. Že jednoducho tam ale neles. Plánuješ sa tam vrátiť, predpokladám. S kapele už sa bavíme asi 3-4 rok, že kedy sa dohodneme, že pôjdeme na Jamajku, takže dúfam, že teraz. Mm-hmm. No tak môžeš nejaké ďalšie nové odrody priniesť, čo sa týka tých chili papričiek, ale poďme trošku aj zašportovať, lebo ja som, neviem, či to bol minulý rok, alebo aj predminulý, ty si bol veľký cyklista. A ešte, či stále ešte si a či sa týmto spôsobom udržiavaš? Bol som cyklista do toho úrazu. A potom sa mi nastala taká vec, že keď mi sa tá ruka šťastne zrástla, tak mi povedali jednak doktori a bol som jednou takého akupunkturistu, ktorý mi povedal, že aké športy robíš, že no. Lyžujem a bicyklujem. Že no tak to by si mal teraz obmedziť. No. A že do akej miery, že cyklistiku na dosť dlhé obdobie a vraj lyžovanie na veky. Fakt? Tak som z toho taký trošku hotový, ale tak som si povedal, že tento rok
pôjdem určite na lyže, lebo to zbožňujem, ale bolo mi povedané, že musím opatrne, nesmiem spadnúť. Uh-huh. A hlavne teda asi na tú stranu samozrejme. Lyži sa nevzdaj, myslím si, že to bude v poriadku. Ale dva opatrne. Roky som sa držal, takže teraz určite si doprajem, ale nepojem nejaké čierne zjazdovky, dám si nejaké modré, max červené. Tak. Zase nelyžujem zle, takže mal by som to ustať a budem tak lyžovať napríklad ráno do obeda, už keď je veľa ľudí, tak sa na to vykašľa. Aj po obede už aj tak ten sneh nemá tú kvalitu, čo má ráno. Hlavne netreba myslieť na to zlé, že by sa náhodou niečo mohlo stať. A to je presne, mindset treba mať, ten tak, pozitívny. Ten je veľmi dôležitý. A ten máte aj v kapele, lebo však to je neuveriteľné. Ty si tam od 16 rokov, alebo? Áno. A toto, že tá energia sa musí niekde brať, hej, ktorú odovzdávaš ľuďom a musíš ju aj niekde prijímať. A je to tak, že ju príjmaš od tých ľudí priamo, keď si na stage, alebo je prosto toto, že venuje sa týmto veciam a toto ti dodáva? Bez debaty publikom pomôže 80% naštartovať energiu, ale na druhej strane akože čerpám energiu tak, že si dovolím oddychovať v ten deň, idem na ten koncert. Už nerobím také hlúposti, keď sme boli 25 roční, že sme dokázali žurovať deň predtým, málo spať a ešte dať potom na ďalší deň večer koncert. A potom znova žurovať po koncerte. Áno, takže toto už nerobím, lebo chcem sa udržiavať aspoň ako tak fresh. Aha. Veľmi, veľmi ďakujeme, že si prišiel. Je toto naozaj veľmi fresh. Navrhujem, zoberme nejakú časť chlebíkov, poďme do tej kuchyne to skontrolovať, hej. A ponúkneme teda Gisku aj Peťa. Zoberieme aj toto, hej. No tak poď. A tam im ešte nadáme. Giska, Peťo, už ideme. Giska, Peťo, zostaň tu s nami, Mirka. Hovorí Lucia, plný ústami.